deviatich rokoch. Tibor, on je strašne lenivý. On proste doma ani prstom nepohne. Všetko ostáva na mne. Má už pokrk svojho manžela. A Hanka, ostatné ženy, myslíš si, že to nerobia? Ale mňa nezaujíma ostatné ženy. Proste, keď potrebuješ, ja zoberiem decka, idem s nimi von. Ktorý je obyčajný lenivec. Ja sa s ním chcem rozísť preto, lebo je lenivý, nič mi nepomáha. Hanka, všetko ja nie je na som lenivý. Hanka, ja ťa mám stále rád. Súd na Sieň. Dnes o 17.55 na Wow.